Takže Tlaker of the Year 2015, toto s zástupcom Chill Store. Ja som tu za low cost. Ideme práve odozdať trofej neznámemu človekovi na neznáme miesto zatiaľ. Takže sme v Trnave. Včera si bol King of Pop, dnes si zase rapper. Takže sme v Košiciach a ideme za víťazom. Takže sme akurát na letisku v Novej Bani. Ideme! Čože? Tvoríme rovno, ne?